Niekedy ma to totálne posere. Sú tam aj také levy, čo sú tie koce, Víš, že teraz? Videl som. Dragon, začne sa ohnem? To je hlavu, tak je to hlavu. To je ale celkom hard nebylo. Ideme, že sa nastavil. A to mám prvýkrát, ale nie je to celkom dobré. Pedro, umiem 4 minúty, ale ja nepríde, že je nejak dlho už. Try to keep up! Dobre, ale dobrá fyzika na to, aby som si zvykol, že čo je čo. Ale si teraz ukáže skore. D! Čo? Tam máš skore. Krát. Čo? Čiže koľkokrát sa pomení. Nie. Tak tu mám koľkokrát sa pomení. No nie, to je koľko si sekol tam. Buď starci, no koľko som mi sekol. Skore, 27 pokol sa volajú. New expert. Dva expert. Na experta to mal? Ne, hore napravo. Aha, vyráme. Okej, expert, aha. Ale... Dobre, tak idem Green Day teraz. Nie, ale mne by sa mohol to, čo tam je nastavené. Krátka pesnička. Ja aj to dal, lebo tam počkaj to si nastav, aby si... Že tam nebude podsekať prstiak, ale budeš musieť sekať presne tak, ako si povedal. Je na hlavu? Tam dáme no arrows. Áno, arrows. A daj si... No walls, no notes. Ne, skús to vypnúť. Máš vypnúť na no arrows. Aha. Tak teraz, lebo... Že podľa mňa je to... Aha, chápem, že sa to tam vyplo všetky. Dobre, dám si to na normál zatiaľ, jednýkrát, potom si to dám na hard, keď tak. Dobre.